Podstata toho duálneho vzdelávania je v tom, že teoretické vzdelávanie má priamo súvisieť s tým, čo sa odohráva v praxi. Tak Prievidza v podstate patrí medzi také regióny, kde tých pracovných príležitostí nie je až tak na rozdávanie, nazvime to takto. Práve to duálne vzdelávanie umožňuje žiakom získať aj zamestnanie. Samozrejme, že je veľmi dobré, keď škola nie je založená len na tom teoretickom vyučovaní, bez toho, aby poznala, ako výroba beží v praxi. Spolupráca sa začala vlastne v roku 2016, keď Nestlé bola prakticky prvá spoločnosť, ak sa nemýlim, ktorá vstúpila do systému duálneho vzdelávania v potravinárstve.